V stredu 14. júla sa sieť regionálnych nemocníc patriaca akciovej spoločnosti Svet zdravia oficiálne rozšírila o dve nové nemocnice v Galante a Dunajskej strede. Transakciu, pri ktorej bol prevedený kontrolný balík akcií súkromnému prevádzkovateľovi, minulý týždeň posvetil protimonopolný úrad. Pôvodný vlastník nemocníc, Trnávsky samozprávny kraj, rozhodol o ich odpredaji v marci. Podľa generálneho riaditeľa Luboša Lopatku prioritou akciovej spoločnosti bude okamžite riešiť problémy s finančnou zadlženosťou, s podinvestovanosťou a z toho vyplývajúcim zlým technickým stavom medicínskej techniky a budov. Svet zdravia doteraz spravoval 12 všeobecných nemocníc v Košickom, Prešovskom, Banskobistrickom a v Trenčianskom kraji a je najväčšou sieťou ústavných zdravotníckých zariadení na Slovensku. V roku 2014 spoločnosť dosiahla obrad 125 miliónov eur. Po integrácii nemocníc v Galante a Dunajskej strede bude Svet zdravia obsluhovať spádovú oblasť pre takmer milión obyvateľov.